Vonia to ako keksík. Vyzerá to ako keksík a je to... Keksík. Ktorý chceš? Ja som tento polomačený. Táto najprv nechutí vôbec dobre, ale potom, keď to rozkúšaš, tak je to v pohode. Nie, chodí to lacno. Presne tieto nemám rada. Chodí to ako niečo, by som si kúpil ako študent, ale už nie ako pracujúci. Taká vanilková chuť, ne? Vanilková? Ja tam cítim vanilku. A prečo to hovoríš vanilka? Ako sa to hovorí? Vanilka? To bude nejaký fake. Margarín zmiešaný s Strašný kakaom. Ale veľa margarínu. Toto nie. Šetrili. Suchá. Rozpodáva sa. Ale toto bude podľa mňa horálka podľa vizuálu. Bude tiež fake. Konzistencia je taká pochybná, to je pravda. Ja by som toto typol na horálku napríklad. Nehovor hop. Toto nie je horálka, toto je jedna z tých, čo sú viac orieškové. Toto je viac oriešková horálka a má to lepší čokoládový oný. Horálka nemá takú súvislú vrstvu čokolády na svojich krajoch. Takúto by som si nekúpil. Toto je horálka. Toto je mŕte horálka. To bude tá diabetická, podľa mňa. Je to určite čerstvé? Nemáš pocit, že sú takéto malo žlté? Vyzerá to ako sveter jednej mojej kolegyne. Toto má super oplátku. Fúkavú. Hej. Nie? Ale Tá celkom. oplátka je tvrdá, chutí ako podrážka. No zapacha. Musíš jesť víno do svetla. Nie je to pozorka. Farbu. No ale to je ešte horšie ako toto a toto. Mne sa zdá, že ten keksí má trochu takú umelú chuť. No. Takú bezvýraznú. Pokazené lieskovce. Arašidové maslo v tortových opláckach. Ale zlé arašidové maslo. Toto bude niečo, by som dal diabetikom. Pokazené lieskovce pre diabetikov. A tá je fajn. To nebude diabetická podľa mňa. No, to je lahodná, sladučka. Toto mi chutí. Hej, tieto sú dobré. Tieto sú naozaj. Aj toto môže byť horálka. To nie je horálka. To je horálka, bo hento. Hej. Toto mi chutí najviac zatiaľ. Prepač, tiež rozprávam s plnou ústou na kameru. Má to tak, ten krém má takú zaujímavú chuť. Toto bude horálka, podľa mňa. Toto je ešte na cesty. Na 100 péro. Biele, málo čokolády. Cítim tam takú horálkovú duchuť. Tatranský Takú zadnú. Horský vzduch, čo? Tá čokoládová polava chutí úplne inak ako všetky tieto ostatné. Mne to prípadne jak sieťka pod lepidlo. Omietka, Keď sa dáva na barák, no. To by som dal neposlušnému diabetikovi. To je Tatranka sladučka. To poznáme. Z Teska. To je nejaká polská p***. Toto je na 100 péro, to zdravá teraz. Áno, toto je Tatranka. To je 100% Tatranka. Áno. Nie, ale toto budú podľa mňa práve Tatranky. Nie. Ale áno, lebo sú také veľmi, veľmi sladké. Toto sme mali robiť tak o 3:00. Na Holorant. Cítiš ten rozdiel v tých orechoch? Nevieš odlišiť svoje orechy?